Ahojte, ja som Rebeka a na dnešnej hodine tvorivých dielničiek si urobíme takéto maľované sliepočky. Na dnešný návod si pripravte biely papier, nádobku na vodu, štetec, farby, červenú a čiernu fixku alebo ceruzku, niečo rovné na rozotieranie a lepiacu pásku. Začneme tým, že si papier prilepte hornou časťou o podložku. Ja použijem takúto maliarsku lepiacu pásku, vďaka ktorej sa mi to potom bude ľahšie odliepať. Teraz si spravím takéto bodky na hornej časti papiera. Takže je dôležité, aby ste mali vo farbe dostatočne veľa vody. Potom si vezmite niečo, čo má takúto dlhú rovnú hranu. Toto mi asi nebude stačiť, keďže chcem spraviť viacero sliepočiek naraz. Takže si vezmem takúto dlhú a celé to naraz prejdem z hora dole jedenkrát. Farba, ktorá mi ostala, je už nepoužiteľná, môžete si ňou napríklad urobiť menovky na nejaké darčeky alebo baliaci papier, ale už ju nebudeme používať na tento výkres. Tieto nerovnosti môžete trochu domaľovať štetcom. Celé dielo nechajte poriadne uschnúť. Nakoniec už len dokreslíme zobáčiky a očka. Horné hrebienky kreslíte ako malé prstíky, ktoré spojíte v jednom bode na hlave. Nakoniec lepiacu pásku odlepte. Ak máte takýto koniec, ktorý si tam nechcete nechať, buď ho môžete zahnúť, alebo ho odstrihnite. A naša veľkonočná pohľadnica je hotová. Ak sa ti toto video páčilo, nezabudni mi dať like a subscribe, aby sme tvorili aj o týždeň. Ahojte!